Na prvý pohľad to znie paradoxne. Vyšší vek si spájame so slabším zdravím a väčšou neistotou. No, výskumy opakovane ukazujú, že starší ľudia sa často cítia spokojnejšie než mladí a ľudia v strednom veku. Práve tí totiž bývajú pod najväčším tlakom. Otázka preto znie, prečo sa pocit šťastia s vekom mení a čo sa od starších môžeme naučiť aj skôr, než do staroby vôbec prídeme. O tom si povieme viac so psychologičkou Silviou Langerman. Dobrý deň. Dobrý deň. Platí naozaj, že starší ľudia bývajú často spokojnejší a šťastnejší než mladí ľudia či ľudia v strednom veku? Vo všeobecnosti áno. Starší ľudia sú často spokojnejší alebo šťastnejší než ľudia v strednom veku, ale nie sú za šťastnejší ako úplne malí alebo mladí ľudia. Na prvý pohľad to teda znie paradoxne. Ako je možné, že práve vo vyššom veku, keď pribúdajú zdravotné problémy a komplikácie, ale napríklad aj straty blízkych, môže paradoxne teda rásť aj vnútorná spokojnosť? Súvisí to veľmi úzko s týmto, pretože starší ľudia už prežili veľa vecí, takže vedia akoby rozoznať, že čo je naozaj vážny problém a čo netreba až tak prežívať a riešiť. Zároveň si uvedomujú tú hodnotu času, že ju vlastne nemáme veľa, alebo ten čas sa kráti a preto sa snažia využívať ten čas zmysluplne, neponáhľajú sa, akoby nepotrebujú už dokazovať. V strednom veku máme tendenciu to šťastie akoby posúvať ďalej, že budem šťastná, keď niečo dokončím a tí starší ľudia sú šťastní tu a teraz. To by sme sa od nich naozaj mohli naučiť. Niektorí odborníci hovoria o krivke šťastia, že vyzerá ako písmeno U. Znamená to, že spokojnosť býva nižšia, povedzme, v strede života a znovu rastie s pribúdajúcim vekom? Áno. Presne ako hovoríte. Takže to dieťa, také typické dieťa, ktoré nemá nejaké špeciálne životné problémy, je väčšinou šťastné, aj tí mladí ľudia sú šťastní. A okolo také 35 až 50 rokov je vlastne tá krivka akoby dole. Je to pochopiteľné. Máme veľa starostí, vychovávame deti, riešime hypotéky, riešime kariéru, starnú nám rodičia, riešime ich. Takže akoby tak prežívame ten život náročnejšie, ale aj objektívne je toho asi najviac v tom strednom veku na nás a potom zasa tá krivka akoby stúpa na ten starší vek, na ten dôchodkový vek, keď síce je viac zdravotných problémov, ale už sa nestaráme o deti až tak intenzívne, už iba môžeme, nemusíme sa starať napríklad o tie vnúčatá. Zároveň si uvedomujeme to, že ten život vlastne ponúka každodenné radosti z maličkosti a netreba nám veľmi veľká nejaká udalosť na to, aby sme to šťastie mohli prežívať, ale vieme byť šťastní tu a teraz, pretože sa nám napríklad podaril upiecť skvelý koláč alebo strávili sme pekný deň s vnúčatami. Keď sa pozrieme na mladých ľudí, ich šťastie podmienené tým, že čo všetko ešte musia v živote dosiahnuť? Áno. V podstate takéto podmienené šťastie, s týmto sa stretávame, je to syndrom, že budem šťastná, keď... A to má niekoľko kategórií, takže budem šťastná, keď napríklad dosiahnem niečo v kariére, budem šťastná, keď splatím hypotéku, budem šťastná, keď schudnem, budem šťastná, keď pôjdem na dovolenku a akoby si posúvame to šťastie v čase a väčšinou to spájame aj s nejakým výkonom alebo niečím, že my musíme vynaložiť nejaké úsilie na to, aby sme šťastní boli, ale toto je nezmysel. Šťastie je vlastne akoby vnútorný duševný stav človeka a nesúvisí ani tak silno z externých podmienok, ale skôr by sme sa mali zamyslieť nad tým, že ako spracovávame, ako interpretujeme tie vonkajšie udalosti, ako ich prežívame. To znamená, že keď padne mi na zem koláč, čo som upiekla, tak môžem to považovať za absolútny katastrofálny deň, alebo môžem sa na tom zasmiať a mať to ako histórku. A to šťastie je vlastne o tom, že ako to dokážeme interpretovať, čo sa s nami deje. Čiže takéto pomyselné odložené šťastie na neskôr je mýtus. Áno, je to mýtus. Ako v tom zmysle to je mýtus, že je to trošku, tak si to predstavujeme, ako keď pes naháňa svoj chvost. Že vždy bude niečo viac. Tak ja budem šťastná, keď dosiahnem nejaký titul. Tak dosiahnem titul a dobre, ale je aj vyšší titul. Alebo budem šťastná, keď budem zarábať 1,000 eur. Potom to 1,000 eur, keď dosiahnem, tak zasa je akoby, že už málo. Tak chcem zarábať 2,000 eur. A stále akoby, že si pridávame ďalej a ďalej tieto nejaké také ciele, alebo také nejaké naše ambície, čo potrebujeme mať. Budem šťastná, keď
to je podmienená reakcia, ale šťastie nenastane, keď to dosiahneme. Takže napríklad veľmi často počúvam to, že teraz je toho strašne veľa a musíme prežiť toto obdobie, napríklad s deťmi. Ale to obdobie potom príde iné, tak teraz to dieťa nespí, potom bude choré, potom bude v puberte, potom budeme mať problém v škole. V princípe, že ono to nie je taký stav, ten život sa stále mení. Jediná istota je, že je to v absolútnej neistote tento život, takže my vlastne vôbec nevieme, čo sa bude diať zajtra, pozajtra, či bude búrka alebo 40 stupňov a my sa potrebujeme na to prispôsobiť a prežívať to šťastie tu a teraz. Podmienené šťastie v budúcnosti neexistuje. To mýtus a budeme si naháňať svoj vlastný chvost ako taký milý zlatý psík. Ako sa dá dosiahnuť šťastie tu a teraz? Dokáže človek sám seba prehovoriť, aby sa cítil spokojnejší? Asi dokáže, ale nie je to také jednoduchšie a ono to zase treba aj povedať to, že naozaj niekedy sa dejú tak intenzívne tie veci, alebo tie udalosti okolo nás, že človek nemusí byť vždy za každú cenu šťastný. Toto nie je pravda. Keď prežívam nejaký stres alebo nejakú úzkosť, nejakú negatívnu situáciu, tak treba nechať aj tú emóciu. Ako je v poriadku prežívať samozrejme ten smútok, je prežívať hnev. To je všetko v poriadku a mali by sme prežívať veľmi vedomé aj tie negatívne emócie a nechať ich vlastne prejsť cez nás, pracovať s nimi a to šťastie nie je nevyhnutné, aby sme každý jeden deň boli šťastní. Skôr ide o to, že keď sa možno, že nič nedeje špeciálne, tak aby sme mohli byť šťastní v tom úplne všednom dni. Teda keď sa nám neudeje niečo špeciálne zlé, tak by sme mali byť šťastní a nemusíme čakať na to, aby sa nám niečo špeciálne dobré udialo. Takže jeden bežný všedný deň, keď normálne fungujeme ako rodina alebo ako jednotlivec, tak by sme mohli prežívať šťastie tak, že si uvedomujeme tie situácie, v ktorých sme, že si uvedomujeme, za čo som vďačná. To je veľmi, ako ja viem, že veľa našich aj klientov hovorí, že to je také vtipné hovoriť o tom, že za čo som vďačná, ale ja tak odporúčam aj našim klientom, že ráno si tak predstaviť, že čo by som chcela dnes dosiahnuť alebo prežiť, z čoho by som sa dnes chcela radovať a tešiť. Iba tak, keď si umývame zuby, si to tak prejsť a potom večer, keď si idem láhnuť, tak iba si povedať, že za čo všetko som vďačná. Tá vďačnosť je totiž to taká čarovná záležitosť, že si uvedomíme vlastne, že čo všetko máme. My reálne nemusíme počkať na to, aby sme to stratili, na to, aby sme si uvedomili, že to máme. Napríklad to zdravie. Že zdravie si uvedomujeme vtedy, keď ho stratíme, že sme ho mali, ale mohli by sme si to uvedomovať každodenne, keď večer idem spať, že jak super, že som dneska zvládla toto a toto a toto urobiť, ja som vďačná za moje vzťahy a podobne. Zároveň by sme si samozrejme mali pestovať medziľudské vzťahy. To je jedna veľmi dôležitá položka v tom šťastí, že ako máme kvalitné, dobré vzťahy okolo nás, takže starať sa o tie vzťahy a zároveň aj oddychovať, akoby nie iba hnať sa za tým, že idem, ale sadnúť si, vychutnať si tú kávu, vychutnať si tú zmrzlinu, iba tak sa na chvíľku pozerať na nejakú prírodu alebo čokoľvek, proste mať ten čas pre seba. Takže mali by sme mať nejaké plány, mali by sme byť vďační a pomenovať to za to, že sme vďační, mali by sme mať čas pre seba a pestovať si kvalitné vzťahy. Môže práve takáto vnútorná spokojnosť v konečnom dôsledku aj zvyšovať odolnosť alebo psychickú pohodu, napokon aj, povedzme, pracovný výkon? Jednoznačne áno, na toto sú aj rôzne štúdie, ktoré to dokazujú, takže ak my sme v psychickej pohode alebo prežívame teda pohodu ako takú vnútornú, tak v princípe naše sústredenie, náš fokus sa nezaoberá s takými rôznymi nepodstatnými negatívnymi vecami, takže dokážeme sa viac sústrediť. A to je potom logické, že samozrejme aj výkon sa zlepšuje. Teda keď dokážeme skôr pracovať s tým, že na čo sa fokusuje náš mozog, tak my to vlastne akoby celé dokážeme riadiť. Náš výkon sa zlepšuje, naša chybovosť sa znižuje v princípe, akoby sústredíme sa viac a samozrejme to potom aj logicky prináša takú akoby väčšiu radosť tej práce alebo také zadosťučinenie, pretože sústredím sa, mám lepší výkon, tá spätná väzba bude lepšia, takže znova som akoby spokojnejšia, šťastnejšia, takže to prináša taký ten kolobeh tej pozitívnej roviny.
Na záver by ma ešte zaujímalo, či podľa vás je dnešná doba, povedzme, pre mladých ľudí v tomto smere náročnejšia, možno aj preto, že sú neustále vystavovaní takým tým obrazom úspechu, výkonu, dokonalosti, to, čo skrátka vidia na sociálnych sieťach. Ako sa proti takémuto tlaku dá psychicky brániť? Jednoznačne, že majú mladí ľudia a ja si tak trošku myslím, že aj tá stredná generácia má na seba vyšší tlak, pretože aj my vidíme, napríklad aj 40-tnici, 50-tnici vidia vlastne, že na tých sociálnych sieťach niekto stíha rodinu, cestuje, je krásny, štíhly, bohatý, nadšený a má samé úspechy. Isté, my to všetci vieme, že to nie je úplne tak presne, ale ako keby náš mozog to neberie. To kritické myslenie nie je zapojené a práve to by sme museli zapínať. Takže nikto na sociálnu sieť nedá, že sa mi niečo nepodarilo urobiť alebo že ma vyhodili zo skúšky, úplne logické a toto by sme si mali opakovať. Čo vieme urobiť je to, že v princípe rozprávať sa o tom, hlavne s tými mladými ľuďmi, pretože to je extrémne náročné u mladých ľudí ešte aj s tým, že v princípe oni ešte na ten stôl nepoložili nič tak exaktne ako tí ľudia v strednom veku. Takže akoby ten život je pred nimi a zdá sa, že ostatní už dosiahli niečo extrémne a každý je v niečom brutálne super úžasný, najkrajší na svete a slávnatý a bohatý. A tí mladí ľudia akoby veľmi silno prežívajú tú spätnú väzbu z okolia. Takže v podstate ich šťastie často závisí od toho, ako sú vnímaní okolím a to nie je v poriadku. Preto keď sme priamo v kontakte s týmito mladými ľuďmi, či už rodina, alebo priatelia, alebo učitelia, tak by sme ich mali chváliť. Veľmi zvážme, že za čo ich karháme alebo za čo ich napomíname. Samozrejme, musíme mať nejaké mantinely, ale mali by sme ich pochváliť za každý úspech alebo snahu, ktorú vynaložia a mali by sme zvážiť, že či naozaj je nevyhnutné stále do ňoho kopnúť alebo do nej kopnúť a povedať, čo robí zle. Skôr tak akoby takým smerom. Zároveň sa o tom veľa treba rozprávať, že ako to vníma, či vníma ostatných, rozprávať sa o tom. Je veľmi veľa dokumentárnych filmov o tom, alebo teda rôzne také akoby filmy, ktoré vzdelávajú o tom, že ako vlastne sociálne siete fungujú. Toto všetko by malo byť prirodzenou súčasťou rodín a školstva, aby sme vlastne ochránili tých mladých ľudí. Ideálne je, keď samozrejme mám nejaký obmedzený čas na tie sociálne siete, teda keď na nich nie som závislá a veľmi sa odporúča hlavne takých akoby večerných hodinách, keď idem spať alebo podobne, že predtým už nejako neskrolovať tieto sociálne siete, aby sme mohli mať ten odpočinok kvalitný. Radí psychologička Silvia Langermann. Ďakujem za rozhovor a želám ešte pokojný piatok. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem veľmi pekne.